Rozprávočka prvá Polepšený Danko Pokreslená drevenička Tak zvykol nazývať rodinnú chatu malý Danko, ktorý ju spolu s rodičmi navštívil každý rok počas Vianoc. Malý Danko má 7 rokov, chodí do prvej B triedy a svojich rodičov posledný rok poriadne trápi. Často papuluje, neodkladá si hračky, neposlúcha v škole a učiť Samo naozaj nechce. Vianoce boli pred odvermi, všetky deti nosili do poštových schránok list Ježiškovi, len malý Danko sa z pokreslenej dreveničky ani nepohol. Lala, tra lala, lala, lala. Pospevoval si poštárik cestou na poštu, kde ho už čakala poštárička a spoločne mali poslať všetky zoznami Ježiškovi. Postup bol jednoduchý. Vybrali schránku, podelili zoznamy na kvopky a poslali. Bábika, čelenka a točivá sukňa číta zo zoznamu poštárička. Autičko na baterky, počítačová hra a pekná kniha číta aj poštárik a podávali z do obálky. To sú ale krásne sny poštárička však povzdychol si poštárik pri robote. Krásne snívajú tie naše deti po celom svete, ale nemajú to jednoduché poštárik, nemyslí si. Zaplnila ďalšiu obálku a položila vedľa poštárikovej kôpky. Prečo poštárička? Nerozumel pomocníček. Veď musia poslúchať na slovo. Nesmú odvrávať, nesmú sa zašpiniť, nesmú robiť neporiadok. Chápeš? Nesmú robiť žiadne šibalstvá. Vysvetlila mu zaradom všetko, čo majú deti zakázané. Ako tak poštárik pozorne počúval, uvedomil si, že medzi zoznamami chýba Dankov list. Čo to robíš, poštárik? Prečo všetky zoznamy miešaš? Nerob neporiadok, poštárik! Kričala preľaknutá poštárička. Poštárička, chýba Dankov list! Čo ak sme ho stratili? Poď so mnou, ideme za ním. Musíme zistiť, čo sa stalo. Podal poštáričke bundu a vybrali sa spoločne za Dankom. Bola tma. Všetci sa už ukladali na spánok, ale naši pomocníci sa nevzdávali. Museli odovzdať Vianočnú poštu. A Dankov list preca nesmel chýbať. Zaklopkali jemne na okno v Dankovej izbe. Ten sa práve hral s autíčkami a keď začul buchod na okno, srdiečko mu zaplesalo. Dušil, že sa niečo deje. Otvoril ho, nazrel von a zrazu zbadal dvoch trochu preľaknutých, no usmievavých pomocníkov zároveň. Kto ste? Čo tu robíte? spýtal sa chlapec. Danko, Danko, veď my sme poštári. Potrebujeme dnes odoslať Vianočnú poštu a tvoj list. No, nevieme ho nájsť. Vysvetlil mu situáciu poštárik. Ani ho nenájdete, Neposlal som tento rok žiaden. Rodičia povedali, že ak nebudem poslúchať, nedostanem žiadne darčeky. Zosmutnil malý Danko a už už by sa rozplakal, keby ho poštárička nechytila za rúčku a nepovedala mu nejaké zvláštne tajomstvo to uška. A šepkala a šepkala, Danko sa chvíľka chvíľkami čudoval, no napokon, po dlhých minútach počúvania, si tľapli. Ďakujem, povedal Danko. Skúsim to, poštárička. Rozhodol sa a zamával pomocníkom na cestu. Čo si mu tak dlho šepkala, vyzvedal poštárik. Všeličo. No najdôležitejšie z toho všetkého bolo, že som mu vysvetlila tri čarovné slovíčka. Prosím, ďakujem a prepáč. Uvidíš, hneď zajtra ráno nám na kôpke pribudne Dankov zoznam. Čarovné slovíčka totiž zmenia aj toho najväčšieho nespratníka, usmiala sa. A tak sa aj stalo, milé deti. Hneď ako poštárikovia od Danka odišli, chlapec sa dal do pohybu. Bola noc, rodičia už spali a on zatiaľ upratal hračky, poskladal trička a nohavice v skrini, pripravil si veci do školy, v kuchyni odložil riad a tížko napísal list Ježiškovi odložil si ho na stôl a pomaličky zaspal. Bol to taký malý zázrak. Keď ráno vstal z postele, prvé čo urobil, poprosil rodičov o prepáčenie. O pár minút na to zistil, že list, ktorý večer napísal Ježiškovi, už spokojne nesie poštárik rovno na poštu. Zamávali si cez okno a Dankovi bolo jasné, že to, čo mu poštárička šepkala do uška, malo význam. Samozrejme, že sa rodičom nezabudol poďakovať za to, že mu odpustili všetky šibalstva a celá rodinka si tak mohla spokojne užívať Vianoce v ich pokreslenej dreveničke.